Čaute, tu vás vítam z epizódy 2. Max a Tomáško rodina. Áno, Maxi a Tomi sa hrajú na rodinu. On je otec a ja som syn. A ideme na druhý diel. No tak, poďme na miesta. Áno. No tak poď. Viete, ako to skončilo, keď ste pozerali prvý diel, čo má výjsť na YouTube? No tak, Max, chod tam teda. Tam choď. Dobre, a ja ťa tu nejako môj jazyk, zabarikarujem. Počkaj, nie tak. Takto nejako. Nie. Stále nie. Stále nie. No tak toto môže byť. No tak 3, 2, 1. Ja idem tie peňažky zobrať. Prečo? Čo? A idem ten komb ešte vylepšiť. Ne. Pomoc, ja som zamknutý. Jak čo? Ja mám zvon. Oci. Ja to otváram. To sa nedá otvoriť. Ocino. Tomáško, pusti ma. No, až po jednou podmienkou. Akou? Musíš mi kúpiť psíka. Dobre. Psík. Kde je Tomáško? Tomáško? Rýchlo. To sa má byť prekvapenie. On ma tu určite nevidí. Nebojím sa. Daj mi toho psa! Aňo! Tati, koľko mám rokov? 5. Síce deti kofej nemôžu, ale za tie peňažky som si v Starbuckse kúpil espresso macchiato. No. Síce deti kofej nemôžu, ale on to asi nevie. Ja sa celú noc nevyspím a budem tuto trčiť. No tak, idem mi kúpiť psíka. Psa? Jasné, idem. A urobím backflip, tati. Počkaj, tu na mňa zapnem dvere. Ďakujem. Hej. Poďme autom. Dobre. Ideme. Auto. Spaneš ty, alebo mám ja? Jak spavnúť? Čo je to? Však my hádam, máme svoje auto. Myslím. Tak poďme peši, utekaj za mnou. Ty si ma tu zavrel. Aj dávaj.
taký pomalý? A koľko máš ty rokov? 34. Ja mám zajtra narodeninky. Áno. Mám zajtra 6 rokov. Ty čo robíš? Ktorého chceš? Toto. Tu je aj jeden Max. OMG. Berem Maxa za to, že si ty Max. Ocinko. Díky. Ďakujem. To stojí Robuxy. Ne. Ja viem, kto nestojí Robuxy. Mačka. Tento Willow nestojí Robuxy. Jej, Willow! Dovidenia. Dovidenia. A víš, ako sa vám bude volať? Ako? Bingo. OK. Ako je ten youtuber Vitek, no tak sa bude volať tiež Bingo. OK. Máš psa, si spokojný? Ešte nie som. Ešte chcem, aby si skočil zo skaly. No, dobre. Ale to až bude zajtra na moje narodeniny. Čo? Zajtra? Takže sa pripal na svoju teda čo? Žiadnu smrť. Čo si povedal? Počkaj na chvíľku. Mám prekvapko pre teba. Sice nemám vodičak, ale mu kúpim autičko. Musí to byť maximálne pre dvoch. No tak mu kúpim. No pane, kúpim svojmu ocinkovi auto. Bingo, neštekaj tu, Bingo. Kúpime mu toto auto len... takto sa nepoválilo. Pusti ma, počkej. Kúpime mu toto auto, to bude rád. Ja mám kľúč od dvere, tak ja si odám. Kde to máš? To som ti ja kúpil za tvoje úspo. Teda čo? To som nepovedal, žiadne tvoje úspovy. Ďakujem za úspo. Ja mu nemôžem povedať, že sú za nakradnuté peniaze. Tak ti to, ocinko, zapavkujem. Sice nemám vodičák, ale čo? Čo si povedal? Však ja nemám Jaké peniaze? 18. Však ja nemám 18. Ale aké peniaze si povedal? Čo, žiadne peniaze? Že som si to za moje peniaze kúpil? Ja som si to za moje. Tak to by som nespravil. Tak idem sa vyspať. No tak, toto zatiaľ bolo všetko z druhého dielu, tak čaute a uvidíme sa u ďalšieho videjka. Maxo, pozdrav. Čaute!